Čaute ľudia, toto je deň 23, čo každý jeden deň otváram dve vajcia a dneska si otvoríme bug egg, takže ho ideme rovno otvoriť, nebudeme čakať. A čo tam bude? Kamo zasa tá žižala, budem to volať žižala. A ešte si otvoríme zen egg a mohla by tam padnúť kitsune. Ale nepadne. Padla mi zase tá opica, proste opica. A tu máme ešte jedno vajíčko, no tak si ho ideme otvoriť. To som, kamo, zase mám plný inventár. Jakže mám plný inventár? Nemám plný inventár. I want sell this. A jak teraz? Jakže sa to nedá predať? I want... Dobre, dalo. Že ak to teraz nebudem otvoriť môcť, tak to nebudem otvárať. A mohol som... Poď, to najlepšie, ale toto mi ešte nepadlo, to ani neviem, čo to je, ale ten je celkom pekný, ale aj tak sa mi tá žižala páči viac. Nezabudnite dať like, odber, napísať nejaký pekný komentár a to je už pre toto video teda všetko. Fakt dajte ten odber, aby sme mali 1000 odberateľov a ešte som vám chcel povedať, že zatiaľ túto sériu pozastavujem, lebo chcem prestať natáčať shorty, akože budú nejaké shorty vychádzať, ale budem chcieť natáčať väčšinou len dlhé videá, takže zatiaľ túto sériu pozastavujem, keby už chcem zase začať, no tak začínam s John 24, nejdem zasa od dňa 1, takže aby ste vedeli, a toto je už teda všetko, majte pekný deň a čaute.